Zdravím všetkých, ktorí sa dostanú k tomuto videu. Dúfam, že si ho pozriete až do konca. V posledných týždňoch je v našej krajine najdiskutovanejšou témou referendum o rodine, ktoré sa uskutoční 7.2.2015. Je zjavné, že spoločnosť sa rozdelila na dva najvýraznejšie tábory. Jedni sú tí, ktorí hlasovať pôjdu, povedia trikrát áno, či už z náboženského presvedčenia alebo nejakého iného presvedčenia, alebo jednoducho iba preto, že im záleží na budúcnosti detí v tejto krajine. Druhá skupina tvorí vo veľkej časti protikampaň, hlásajú, aby ľudia na referendum nešli, nech sa stane pre malú účasť neplatné, pretože je protiústavné, diskriminačné, stojí za ním zlá, veľmi zlá cirkev a neviem čo všetko ešte. Myslím si, že na jednej a na druhej strane sú ľudia, ktorí majú k tomu vecné argumenty, ale takisto na jednej a na druhej strane sú ľudia, ktorí zbytočne preháňajú a všetko zveličujú. Dajme tomu, ako vieme, že cirkev zvykne hovoriť o homosexuáloch, akí sú zlí, skazení a neviem čo všetko ešte, nepoznám tieto ich kázne, ale takisto na druhej strane tí, ktorí sú proti referendu, zvyknú teraz zase hovoriť, že je toto všetko hon na čarodejnice, že proste sme 100 rokov za opicami, keď to neuznávame a podobne. Poďme si to teda rozmeniť všetko na drobné. Je referendum protiústavné? Bola zamietnutá iba jedna otázka, ktorá bola posúdená ústavným súdom ako nejasná. Ostatné otázky ústavný súd odobril s tým, že neporušujú ľudské práva. Je referendum diskriminačné? Veľa sa tu skloňuje napríklad to, že a čo slobodné mamičky, tie snad nie sú považované za rodinu? Poprvé, slobodné mamičky sú hlavne mamičky biologické, keďže v našej krajine nie je možné adoptovať si dieťa ako jeden muž a jedna žena. Po druhé, tieto dohady by sa mohli najviac týkať otázky, ktorá bola ústavným súdom zamietnutá, takže je bezpredmetné vyťahovať toto ako argument v diskusiách. Po tretie, ktoré z otázok sa spomína, že by toľko skloňované slobodné mamičky mali byť nejako diskriminované? Čo s nimi má adopcia homosexuálnymi pármi? Čo s nimi má sexuálna výchova na školách, čo s nimi má pojem manželstvo? Či ako keď je slobodná mamička a má dieťa, tak by sa mal tento vzťah nazývať manželstvom? Otázka je, myslím, položená jasne. Ide v nej hlavne o to, aby sa tu zachoval nejaký status rodiny v prirodzenej forme a aby sa tu o pár rokov nesobašil jeden muž so 4 ženami, jedným psom, 2 mačkami a jedným bicyklom, pretože ich všetkých náramne ľúbi. Taktiež som videla mnoho vyjadrení o tom, že sa tu vraciame do stredoveku a že je to hon na čarodejnice. Nemám pocit, že by sa tu homosexuáli upalovali a pre mňa osobne by bol návrat do stredoveku to, kebyže sa tu o pár rokov objaví, dajme tomu, mnohoženstvo a toto sa bude nazývať manželstvom. Miesto riešenia toho, aký vzťah má mať aký status, by sa mohlo riešiť skôr to, ako sú slobodné matky s deťmi týmto štátom podporované. Keď v niektorých prípadoch sú nútené dať dieťa do starostlivosti detského domova, pretože nemajú peniaze na starostlivosť o dieťa, keďže predstavitelia nášho štátu si tu ulievajú do vlastných vrecák, kde sa dá. K tej diskriminácii. My ľudia sme si vytvorili rôzne zákony, rôzne náboženstvá, príkazy, zákazy, rozkazy, ale prírodné zákony poprieť nemôžeme. A jeden z tých zákonov je, že dieťa je splodené mužom a ženou. Aké ľudské právo sa teda porušuje tým, že si homosexuálny pár nemôže adoptovať dieťa? Je ho za normálnych okolností schopný splodiť, že si na neho nárokuje? Nie je. To sa aj slepý môže sťažovať na diskrimináciu, keď ho nebudú chcieť zamestnať ako špecialistu na interiérové farby. Proste je to istý handicap a spoločnosť ho za to neodsudzuje, snaží sa mu výjsť v ústrety, uľahčiť mu život, ale nemôžeme sa tváriť v istých situáciách, že to handicap nie je, keď je. Takisto vidím aj homosexuálov. Nemám proti nim absolútne nič, som rada, že ich spoločnosť prijala a myslím si, že v dnešnej dobe to nikto nerieši. Nebolo správne, keď sa odsúvali na okraj spoločnosti. Dnes sú plnohodnotnými členmi našej spoločnosti. Ale nemôžu homosexuáli chcieť, aby sme sa my heterosexuálni, ktorí sme početná väčšina, tvárili, že je to prirodzené, keď to proste prirodzené nie je. A to je dôvod, prečo by deti nemali byť vkladané do takýchto partnerských vzťahov. Niekde sa musí určiť hranica kompromisu medzi týmito dvoma skupinami, aby sme tu mohli všetci spolu nažívať v pokoji, a tou hranicou sú u mňa jednoznačne deti. Tie deti si so sebou nesú traumu v podobe toho, že sa ich vzdali vlastní rodičia. Ako myslíte, že sa budú cítiť, keď uvidia, že napríklad jeden kamarát z domova bol adoptovaný heterosexuálnou rodinou, bude mať matku a otca, kým oni boli adoptovaní rodinou homosexuálnou, a teda buď bude mať 2 otcov, alebo bude mať 2 matky. Nie je náhodou aj toto diskriminácia? Nemali by mať tieto deti rovnaké právo vyrastať v rovnakej rodine, kde je matka a otec? Alebo sa tu ideme baviť iba o diskriminácii?
lepšie povedané o sebeckosti dospelých jedincov a práva a potreby detí sú v tomto prípade na poslednom mieste? Ďalšia vec, prečo nesúhlasím s adopciou detí homosexuálnymi pármi, je spôsob ich prezentácie. Na všetkých ich pochodoch neriešia nič iné, len sexuálnu stránku ich života a aké je úžasné byť homosexuálom. Tak keď je to také úžasné, nech to akceptujú so všetkým, čo k tomu patrí. A to je neschopnosť plodiť deti v takejto kombinácii partnerstva. Nech nenútia deti vyrastať v koncepte, ktorý jednoducho prirodzený nie je. Prirodzený nie je pretože kebyže každý z nás je homosexuál, tak ľudstvo vyhynie. Ich spôsob vystupovania na gay pridoch je iritujúci a agresívny a ak má byť toto spôsob seba prezentácie príkladných rodičov, tak už s týmto svetom naozaj nie je niečo v poriadku. Taktiež je veľmi úsmevné pozorovať, ako teraz odporcovia referenda vyťahujú špinu na cirkev v podobe zneužívania detí kňazmi, čo samozrejme všetci vieme, že sa deje, alebo tu hovoria v úvodzovkách o vzorových modeloch rodín, ktoré týrajú svoje deti. A ja sa pýtam, keď sa homosexuálom povolí adopcia, budú títo kňazi menej zneužívať deti? Budú tieto rodiny menej týrať deti? Asi ťažko. Toto je miešanie hrušiek s jablkami a ukazuje to jedine to, že referendum je zlé iba preto, že sa za neho postavila cirkev. A ľudia sa vôbec, ale vôbec nezamýšľajú nad zmyslom týchto otázok. Ja osobne sa k cirkvi nehlásim, nemením sa jedného dňa vydávať v kostole, nemením krstiť svoje dieťa, pretože nech sa samo rozhodne raz čomu chce veriť. Nehlásim sa ani k jehovistom, ani k budhistom, ani k islamistom, ani k žiadnemu inému náboženstvu. Takže je mi jedno, či za tým referendum stojí pápež, Usama bin Laden, Aštar Šeran, dokonca aj Fico alebo samotný Satan. Podstatné je to, že tieto otázky sú veľmi dôležité a rozhodnú o smerovaní našej spoločnosti o pár rokov. Pretože je chore uvažovať nad tým spôsobom, že však koľko je tu rodín, ktoré týrajú svoje deti, koľko kňazov tu zneužíva deti, tak ich teda dajme do homosexuálnej rodiny. Skutočne sú toto tie práve argumenty na vloženie dieťaťa do homosexuálnej rodiny? Mali by sme sa snažiť čo najviac pomôcť týmto deťom stráviť plnohodnotné detstvo a nie ich strkať do takýchto neprirodzených modelov rodín. A pre vašu informáciu, špeciálne pre tých, ktorí teda hovoria, že deťom bude lepšie u homosexuálnych párov ako v domove, ale okolo domova ste nikdy neprešli ani oblúkom. Veľká časť detí v domovoch nemôže byť adoptovaná, pretože rodičia sa nevzdali svojich rodičovských práv. Áno, stali sa možno alkoholikmi, alebo sa dostali do finančných problémov a nedokázali sa o svoje deti materiálne postarať, čo je tiež smutný fakt. Sú rodiny, ktoré by sa aj chceli o svoje deti postarať, ale žiaľ Bohu sa nedočkali žiadnej pomoci od tohto štátu, napriek tomu, že mu odvádzajú nemalé peniaze. Takže nie je to len rozprávka o tom, že každé dieťa, ktoré skončilo v domove, bolo automaticky týrané a teraz bude spasené homosexuálnym párom. Veľká časť detí ostane v domovoch tak či tak, či sa povolí homosexuálom adopcia alebo nepovolí, keďže ich rodičia sa nevzdali svojich rodičovských práv. Takisto, ďalšia vec. Väčšina ľudí, čo sa rozhodne pre adopciu, by chcela mať dieťa od babetka a povedzme si to úprimne, chcú mať dieťa nerómskeho pôvodu. Na takéto deti môžu čakať aj roky. Takže problém nie je až takto, že by si deti nemal a nechcel niekto adoptovať, ale problém je to, že čím sú deti staršie, tým majú menšiu šancu na to, že si ich adoptuje niekto. A druhá vec je, že väčšiu časť detí v domove tvoria deti rómskeho pôvodu. Takže reálne by deti z domov ubudli jedine za predpokladu, že by si homosexuálne páry ochotne adoptovali staršie deti a deti rómskeho pôvodu. V opačnom prípade nastane jedine to, že sa predloží zoznam čakateľov na batolata. Najsmutnejšie na tom je, že sa tu ide rozhodovať o budúcnosti týchto detí bez nich samotných. Každý je múdry, čo je pre ne najlepšie. Ale buďte sami k sebe úprimní. Kebyže ste vy v koži dieťaťa z detského domova a chcú si vás adoptovať jeden homosexuálny pár, jeden heterosexuálny pár, odpovedzte úprimne, čo by ste si ako dieťa vybrali. Ani jeden z vás nejde za tými deťmi, čo žijú v domove a neopýta sa ich, čo si prajú, čo si o tom myslia. Sedíte si doma a hovoríte tu o práve homosexuálov, pretože teraz je to strašne in, lebo úžasný západ nám ukazuje čo a ako a bez nich by sme boli úplne stratení. Ale že by ste sa trochu zamysleli, aké pocity z toho môžu mať deti z detských domov, tak to nie.
Ja som sa s týmito deťmi jeden čas stretávala. Momentálne udržujem vzťah hlavne s tými dospelými, ktorí odišli z tohto domova a preto mi na týchto deťoch záleží špeciálne. Viem, čím všetkým si tieto deti prešli a jediné, čo im prajem, je to, aby mali to najlepšie zázemie a aby sa mohli rozvíjať. S kamarátkou Jojkou, ktorá vyrastla v domove a vystúpi v tomto videu, sme chceli navštíviť deti v jednom domove a opýtať sa ich, či by si priali 2 mamy, 2 otcov alebo mamu a otca. Žiaľ, ako sa dozviete od Jojky z videa, ktorá komunikovala s kompetentnými v tomto domove, nebolo nám to umožnené, pretože dostali zákaz do referenda o tom hovoriť. A ja sa pýtam, je toto v poriadku? LGBT lobby sa tu búcha do prs, kam sa v poslednej dobe pohnem, tam nepočujem nič iné, ako sú chudáci diskriminovaní. A deti z domov majú zákaz sa vyjadriť. Je toto podľa vás v poriadku? Podľa mňa nie. Asi sa tu niekto bojí, že by sa náhodou národ dozvedel pravdu z úst detí, ktorá väčšinou býva jasná a úprimná. Skontaktovala som sa teda aspoň s bývalými domovákmi, ktorí prežili väčšiu časť života v domove. Nech oni povedia svoje pocity a dojmy k tejto téme. Nech sa páči. Robkom a Jojkou som sa spojila prostredníctvom Skypeu, keďže Robko žije momentálne v Anglicku a Jojka žije na strednom Slovensku. Tak ahoj Robko, chcela by som ti položiť 2 otázky. Ide v podstate o to referendum, ktoré sa koná u nás na Slovensku a chcela by som sa ťa opýtať, ty si teda bol v domove, koľko si tam ty bol, od koľkých rokov? Myslím, že som tam bol od 11 rokov, od 10. Od 11. Že nejakých 10 rokov som strávil v domove. Dobre, no a v podstate ide o to, chcem sa ťa opýtať, kebyže ako dieťa, teda žijúce v domove, ťa chcú dať na adopciu a mal by si vybrať medzi homosexuálnou rodinou a teda heterosexuálnou rodinou, ktorú by si vybral? To je taká otázka na mňa, ale myslím, že neviem, či by som šiel do homosexuálnej rodiny, pretože je to niečo úplne iné, ako sme zvyknutí. Ale neviem, či by som bol pripravený. Ale možnosti sú otvorené, takže nikdy neviem, môže byť aj lepšie ako niekde inde u nich. Takže neviem, nemám s tým skúsenosti a bolo by to dosť ťažká voľba pre mňa, takže neviem, ako som sa rozhodol. A teda druhá otázka, v podstate kebyže máš voliť medzi zostatím v domove, alebo teda tým, aby ťa vložili do homosexuálnej rodiny, čo by si vybral? No, myslím, že by som si vybral, že nech ostanem v detskom domove. Myslím, že by to bolo pre mňa lepšie. Dobre, ďakujem ti pekne za odpoveď. Ďakujem. A ohľadom toho referenda, ktoré sa má konať 7. februára, jedna z tých otázok je, že či by mali byť proste deti adoptované homosexuálnym párom. Chcem sa opýtať teba ako odchovankyne detského domova, ty si teda žila v detskom domove odkedy, prosím ťa? No tak ahoj, ja som momentálne vyrastala v detskom domove od svojich 3 rokov. Predtým v podstate som bola odobratá v 6 mesiacoch od svojich biologických rodičov a odvtedy som momentálne bola stále v nemocnici a potom vlastne v detskom domove. Čiže viem, čo to je odžiť si tých pár rokov v detskom domove a viem skonštatovať jednoznačne, že proste detský domov mi dal strašne veľa. A čo sa týka tej rodičovskej lásky, chýbala mi, aj keď sa mi stalo to, čo sa mi stalo, ale každopádne neschvaľujem takúto vec, že teda homosexuálne páry, aby si adoptovali deti, pretože tie deti same o sebe najviac akože vedia skonštatovať, čo im tak chýba a každopádne by som volila mamu, otca. Keby som mala možnosť vyrastať v rodine kompletnej, tak jednoznačne s mamou a s otcom. A hovorím to preto, lebo viem sa vžiť do tej situácie aj menších, aj tých najmenších detí. A každopádne je to strašne ako diskriminačné, čo sa týka nás, domovákov, pretože nemôžeme sa vyjadriť, nemôžeme vystúpiť na vonok s tým, že povedať svoj názor o tom a smutné je, že tieto homosexuálne páry, oni v podstate podľa mňa sú chorí. Lebo ja, čo mám kamarátov, homosexuálov, ako nemám proti nim nič, ale sami skonštatovali, že deti nie, že to je proste nereálne, ako čo sa týka
takéto myšlienky a tí, čo ako nárokujú si na to, že teda ako tie deti, že teda by si osvojili alebo po prípade adoptovali, tak ja si myslím aspoň z čistého hľadiska, že sú chorí. Dobre, takže tým pádom si mi odpovedala na prvú otázku, ktorú som ti chcela položiť, že čo by si volila, či ten heterosexuálny pár alebo homosexuálny v prípade, že by si mala byť adoptovaná. A teraz sa te teda ešte opýtam druhú otázku. Kebyže si máš zvoliť medzi tým, že či byť adoptovaná homosexuálnym párom alebo zostať radšej v detskom domove, čo by si vybrala? Ako že teda zostať v detskom domove. Mali sme tam všetko, proste videla som vzor vychovávateľa, videla som vzor ženy ako vychovávateľky a každopádne proste je akože normálne proste mať takýto vzor a nie mať dvoch vychovateľov, akože chlapov alebo dve vychovateľky ženy, hej, že v podstate ja som sa vyvíjala a neviem si to ani reálne predstaviť, asi by som bola chorá alebo čo, neviem. Ale každopádne určite ten detský domov, lebo čo sa týka po tej materiálnej stránke, super a takisto aj po tej duševnej a takisto tí vychovatelia vedeli nás aj postiskať a dali nám akú takú lásku a to je veľmi dôležité pre deti. Jojka, tebe položím teda ešte tretiu otázku. V podstate my sme riešili teda spolu jednu návštevu, chceli sme ísť do jedného detského domova, chceli sme sa pýtať aj detí mladších, teda pod 18 rokov, ktoré ešte spadajú pod detský domov a ktoré teda stále tam žijú v tých podmienkach. Chceli sme od nich vedieť ich stanovisko a postoj k tomuto, ako by sa cítili oni, keby mali byť adoptované homosexuálnym párom. Ty si teda volala do toho detského domova, chcela si zariadiť stretnutie a to stretnutie bolo zamietnuté. Môžeš prosím ťa povedať prečo? No, samozrejme, bolo to zamietnuté a vlastne pán riaditeľ sa vyjadril, že to mali zakázané. A mali to zakázané kým? Bože, počkaj to. Ministerstvo školstva a rodiny. Tak. Dobre, a teda môžem sa spýtať, myslíš si, že to je v poriadku, teda, že detský domov má zakázané, teda predpokladám, že to nebol asi iba tento, že majú zakázané vyjadrovať sa k tej téme, keďže tieto deti sú, myslím, najviac kompetentné k tomu, aby povedali svoj názor a svoje pocity na túto tému? No, určite to nie je normálne a každopádne asi tuším, že čomu sa chceli vyvarovať, lebo je to strašne také diskriminované, ako aspoň tie homosexuálne páry to tak zrejme riešia v tých svojich hlavách. A čo sa týka toho ministerstva školstva a rodiny, no ako bola som zhrozená, že proste ide o tie deti, nikto s nimi nekomunikuje, proste neviem si reálne predstaviť, že by za ne konkrétne niekto mal rozhodovať o takejto veľmi vážnej veci. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za odpovede, Jojka. V krátkosti k Jojkinej odpovedi. Jojka mala zjavne na mysli Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny, keďže spojené Ministerstvo školstva a rodiny tu nemáme, pokiaľ viem. Mohli sme urobiť to, že by som mu natočila odznova, že by som ju opravila teda, ale natáčala som každého prvú prirodzenú reakciu na toto všetko. Takisto nebola som prítomná pri tom telefonickom rozhovore, takže nemôžem potvrdiť, ktoré ministerstvo bolo naozaj spomínané. Logicky mi teda jedne vyplýva to Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny, ale pointa je v tom, že si vôbec nejaké ministerstvo dovolilo zakázať detským domovom, aby sa k tejto téme vyjadrovali. Takže na jednej strane my tu máme počúvať, ako sa tu homosexuáli búchajú do prs, akí sú oni veľmi diskriminovaní, ako ich všetci utláčajú, ale že by sme si vypočuli druhú stránku, názor detí z detských domovov, ktorých sa tu naozaj týka, že by nám oni povedali, čo si prajú, tak to si vypočuť nemôžeme. A ja sa pýtam, žijeme my v demokratickej krajine? Asi nie. Prajem teda veľa šťastia pri rozhodnutí sa, či pôjdete na referendum, či nepôjdete, ako odpoviete. Ja za seba hovorím, na referendum pôjdem a hovorím 3-krát áno. S Ivkom a Katkou som mala možnosť stretnúť sa osobne. Takže ahoj Ivko, mám na teba teda dve otázky. Ide o referendum, ktoré sa má konať 7. februára, je to referendum o rodine. A jedna teda z tých otázok je, že či súhlasíme s tým, aby mohli byť deti z detských domov adoptované homosexuálnymi pármi. Ty, keďže si vyrastal v detskom domove,
tak si myslím, že máš k tomu čo svoje povedať a chcem sa ťa opýtať v podstate, kebyže teda ty ako dieťa z detského domova máš v tej dobe na výber a chcú si ťa adoptovať, čo by si volil? Volil by si rodinu heterosexuálnu, teda mama a otec, alebo rodinu homosexuálnu? Nie. Nesúhlasím, aby si dvaja, poviem to prirodzene, dvaja čeprši adoptovali dieťa. Pretože dieťa nie je vec, ale je to živý tvor, ktorý sa rastie a vyvíja. Predstavte si, keby to dieťa rastie a zrazu sa spýta, prečo žijem u dvoch teplešov a nie u mamy a otca. Pretože je hranica pubertálneho veku a vtedy tým dieťačom dobre šľaha. Či je to dievča a či chlapec a potom si neviem predstaviť tie následky s tým dieťačom. Kdežto u mamy a otca je to skôr také prírodzenejšie, keď viem, že sa vie porozprávať to dieťa s mamou alebo s otcom, ale u dvoch teplešov si to predstaviť. Takže ja s tým nesúhlasím. Dobre, a teda mám na teba ešte jednu otázku. Teda stále sa bavíme o tom, hej, že v tej dobe, keď si ty bol dieťa, teda kebyže ti dajú na výber, či chceš byť adoptovaný homosexuálnym párom alebo radšej zostať v detskom domove, tak čo by si vybral? Ono je to dosť rozdielne takto. Keby som, mám 27, a keby som mal tento rozum, čo mám v tomto veku, v tých mladších ročníkoch, tak by som určite povedal nie. Nie. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za tvoje odpovede, Júko. Takže ahoj Katka, chcela by som sa ťa ako odchovankyni z detského domova opýtať na dve otázky. Ide ohľadom teda referenda, ktoré sa bude konať, že by mali byť deti z domov adoptované homosexuálnymi pármi. Chcem sa teda opýtať teba, kebyže máš možnosť si vybrať medzi heterosexuálnou rodinou alebo homosexuálnou rodinou, čo by si vybrala? Vybrala by som si asi jedno z tých, že jak to povedať, aby som sa nedostala. Rodina sa zakladala z muža a ženy, takže relatívne hetero. Takže jednoznačne, že hetero by som si vybrala z toho dôvodu, že má tam byť žena, muž, sa stará o deti, nie oni homosexuáli. Dobre. Nemá žiadnu logiku asi. Dobre, a ešte ti položím druhú otázku. Kebyže máš teda možnosť si vybrať medzi homosexuálnym párom a tým, že ostaneš v detskom domove, čo by si vybrala? Vybrala by som si jednoznačne detský domov. A vieš nejak povedať, že prečo? Jednoznačne, keby som si mal vybrať, že medzi homosexuálmi a detským domovom, z tej stránky, že keďže som prežila svoje v rodine, nakoľko oni mi to ostalo v sebe, tak jednoznačne ten detský domov. Lebo poprvé, ak sa má o mňa starať nejaký rodič, ktorý pije a nemá prácu a nemá záujem o to dieťa, proste jednoznačne by som si dala detský domov. V detskom domove mi bolo lepšie, študovala som, mala som o seba postarané, mala som teplo, mala som čo do úst a každý sa mi venoval. Takže z tej stránky by som si vybrala, ako moji rodičia sú takí, akí sú. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Stanka žije na strednom Slovensku a žiaľ Bohu nemala prístup ani ku Skypeu. Takže jej som sa tieto otázky opýtala prostredníctvom Facebooku a konverzáciu medzi nami zverejňujem.